Som Lukáš Grš zo stránky tenavody.sk a v tomto návode si sklbíme celkovú prácu s našimi selektormi, s ktorými sme sa doteraz učili a vytvoríme jednoduché efektné menu, ktoré pozostáva z ikoniek a nejakého textu a nejakého farebného prevedenia a podobne. Takže poďme sa do toho pustiť, aby sme to všetko stihli. Na to, aby sme vytvorili nejaké menu, potrebujeme vytvoriť nejaký unordered list a do ňoho nejaké položky zoznamu. Do každej položky zoznamu dávame linku. O nie. A vytvorím tentokrát prázdny odkaz a poviem napríklad, že toto je moja položka upload. Download a potvrdiť a zrušiť. Čo sme dostali? Dostali sme obyčajné menu, ktoré proste pozostáva zo 4 odkazov a je to v nezotriedenom zozname. Takže si tento zoznam označme ako menu a každú položku ako upload, class download, class potvrdiť a class zrušiť. Klasický prístup, pridáme klasy našim elementom. Poďme sa najprv zbaviť nášho formátovania menu, čiže dáme padding 0, merge 0, čiže urobili sme zmenu akurát to, že sme odstránili ohraničenia okolo neho. A odstráňme aj guličky z toho menu. Čiže to je list style type, none. Čiže definitívne sú odstránené tie položky menu. Tie guličky, ktoré v ňom boli na začiatku. No a teraz si poďme naštýlovať naše jednotlivé položky zoznamu. Čiže použijeme menu ako rodiča a potom KLI. Menu bude vysoké 50 pixelov, čiže aby sme mohli definovať výšku, tak najprv musíme povedať display block. Nech je vysoké 50 pixelov, lebo také vysoké mám ikonky. A nech má farbu pozadia takú, ako máme farbu ikoniek, čiže je to 10 EC. Taká čudná farba, našiel som to náhodou, som si to naklikal a taká modrá sa mi páčila, tak takú som dal. No, čiže dali sme menu 50 pixelov vysoké a modrej farby. Čo teraz ideme urobiť? Ideme zúžiť toto menu, aby bolo široké nejakých 150 pixelov a ideme vytvoriť miesto pre naše ikonky. Takže šírku menu upravíme v našom samotnom menu a aby sme vytvorili nejaké miesto pre ikonky, čiže povedzme, ja ho vytvorím týmto spôsobom, padding left a 50 pixelov. Keď sa na to pozrieme, menu sme zúžili a vytvorili sme miesto pre naše ikonky. A teraz pojeme menu a menu li a, čiže menu v položke zoznamu a odkaz. Nech má ideme prispôsobiť tento text do stredu.
takže nech je, aby sme mohli manipulovať s našim odkazom, tak potrebujeme ho prispôsobiť, aby bol ako blok. Teraz potrebujeme prispôsobiť šírku riadka, keďže vieme, že menu je vysoké 50 pixelov, tak riadok nech je vysoký 20 pixelov a do 50 nám chýba ešte 30, takže to uspôsobíme jednoducho 15 pixelov padding z hora aj z dola a zo strán 0 a dostávame, že sme posadili menu do stredu našich jednotlivých položiek a už iba odstráňme text decoration. Nanon, čiže odstránime podčiarknutie toho písma a základ nechceme čierne prevedenie, tak budeme mať color frekventovaná farba. Čiže dostali sme jednoduché menu. Poďme aplikovať naše obrázky. Čiže použijeme znova menu a teraz nepoužijeme bodka upload a naše CSS, ale budeme presnejší, lebo je to veľmi dobrý zvyk používať menu li.upload. Čiže o mnoho lepšie sa to číta človeku, ktorý sa neskôr pozrie do toho kódu, ako bolo to menu spravené, že povedal, že na akej konkrétna položka s konkrétnou klasou, čiže položka zo znamu a klasy upload. Čiže položka zo znamu, klasy upload. Čiže je to také konkrétnejšie, čiže to je nový selektor, ktorý sme sa naučili. Je to taký kvalitnejší prístup. A nech je naša položka zoznamu, čiže background image, URL zátvorky a do URL, ups, najprv ideme s, takto oboznámime sa s priečinkovou štruktúrou, čiže my máme v základnom priečinku máme náš index. Potom máme priečinok CSS, kde máme naimportovaný náš style CSS a potom máme priečinok images, v tomto priečinku mám ikony PNG. Všetky ikony sú v jednom súbore, obsahujú i tú časť, ktorá bude akože keď prídeme nad ňou myškou a druhá časť je normálny stav. Preto mám tieto ikonky v jednom súbore, lebo spôsobíme stránke alebo teda spôsobujeme serveru menej HTTP requestov, čiže sťahujeme jeden veľký súbor na miesto 8 malých a tým urýchlíme rýchlosť sťahovania. Čiže dáme background image URL, čiže vyjdeme z priečinku CSS, kde máme náš CSS súbor, vojdeme do priečinku images a načítame ikony PNG a poďme sa pozrieť na to, čo sme dostali. Nevidíme nič, lebo naša položka menu je 50 pixelov vysoká a v hornej časti máme modré ikonky. Takže chceme background position bottom. A tak uvidíme naše čierne ikonky. Vidíme, že tie ikonky sa všetky opakujú a tomu nemáme ako zabrániť. Teda zabraníme, aby sa neopakovali vôbec. Takže aby sa náš obrázok neopakoval vôbec, takže povieme no repeat. No a aby sme prekryli naše ikonky, to je toto, aby sme proste prekryli tú oblasť týchto zbytočných ikoniek, tak za naše tlačítko dáme našu modrú farbu. Naša modrá farba nám umožní
nám umožní zobrazovať len túto oblasť s ikonkou a už len tú polohu ikonky prispôsobíme. Čiže nebude to len bottom, ale bude to 0 pixelov a bottom. Čiže sa posunieme úplne do ľavej časti v tom našom obrázku. Čiže posunuli sme sa do ľavej časti, 0 pixelov zľava a bottom, čiže od spodku. Čiže vystrihávame túto ikonku. Teraz ďalej, keď budeme robiť inú, tak sa posunieme o 50 pixelov a potom o ďalších 50 a potom o ďalších 50. Takže ikonka je spravená. Ja si toto skopírujem a upload na download a toto nebude 0 pixelov, ale 50 pixelov a keďže sa chceme posunúť do ľavej strany, tak používame znamienko minus a vidíme, že aplikovali sme krásne download ikonu. Teraz potvrdiť. Čiže tam sa posúvame o 100 pixelov. A teraz posledná je zrušiť. A tam sa posúvame až o 150 pixelov vľavo. Čiže posúvame sa o tie ikonky. A krásne dostávame naše ikonky v našom menu. Už čo musíme je už len vytvoriť hover stavy. Čiže hover je vtedy, keď pohybujeme sa myškou nad našim okolím, nad našimi tlačítkami a tak si povieme, že chceme zmeniť ikonky, čiže chceme upload, čiarka, medzera, chceme download, chceme i potvrdiť, aj i zrušiť. Využívame zoskupenie našich ikon a našich klasov a teraz si povieme, že nechceme position bottom, ale chceme position top. Čiže povieme background position y a top. No a chceme to dať na hover stavy. Čiže aplikujeme pseudo klasu hover. Čiže vždy, keď prídeme nad týmito, nad naše jednotlivé klasy, tak sa z obrázku zo spodnej ikonky presunieme na hornú ikonku. Takže, ak som to dobre napísal, tak by nám to malo fungovať. Áno, funguje nám to. Ale ikonka je modrej farby, takisto ako pozadie a nevidíme to. Tak preto povieme, že background color je 444. A tak, keď prídeme myškou, tak vidíme, že sa nám mení pozadie za tými ikonkami, ale my chceme meniť pozadie ešte aj za LI, či za našou linkou, tak preto povieme to menu LI, keď je LI hover, tak odkaz, keď je menu a položka zoznamu, keď je hover, a nech má background color 444. A teraz krásne vidíme, že sme aplikovali pozadie. Ale keď je to, tak potrebujeme aj color, že potrebujeme farbu písma zmeniť na našu modrú. Čiže našu modrú máme niekde tu nahore, zoskrolujeme sa dole, naaplikujeme našu modrú farbu modrého písma. A dostávame krásne, efektné, jednoduché menu. Čo už len chceme, je dodefinovať klasu Active, pre prípad, že toto menu budeme
mať na stránke a chceme mať vždy, keď sme na stránke upload, tak chceme mať upload tlačítko stále zvýraznené, keď sme na stránke download, chceme mať zvýraznené tlačítko download. Tak nám JavaScript pridáva active class. Čiže povedzme si, že budeme teraz mať stránku upload doma, takže JavaScript by nám po kliknutí pridal túto klasu na to tlačítko. Tak čo urobíme, je pridáme menu li active, čiže pridáme, nech je pri tej klase, keď je li aktívny, nech robí to isté ako, ako keby sme boli hover. Čiže li active active. Ja, sorry, zavudol som dať čiarku. No a už nám tam dáva pozadie sivé. A musíme to pozadie aplikovať na odkaz A, nie na naše LI, takže aplikovali sme ho na A. A tu na musím ešte povedať bodka menu LI active, nech urobí to isté aj s našim obrázkom. Čiže voilà, naše menu je absolútne perfektné, funguje, akurát ešte môžeme urobiť to, že by sme dali, zmenili kurzor, ale to kurzor by sme mali zmeniť takto, kurzor pointer. Čiže na celom tlačítku máme tú ruku. Kdežto doteraz sme mali ruku iba nad samotnou myškou, nad samotným odkazom. A menu je hotové a ubehlo nám 17 minút a 30 minút, 30 sekúnd. Takže keď budeš zručnejší, zmastiš to skôr. Takže takto v praxi vyzerá sklbenie všetkých možných selektorov a podobne. Takže tohto všetkého už si schopný prakticky sám.